Takže už som späť u druhej časti a môžeme ísť na parkovisko. Ak ste nevideli prvú časť, tak tu si hneď pozrite, lebo na seba tie časti nadväzujú, takže musíte to pozrieť, až nepochopíte tento diel. Takže, jak som hovoril, vítajte u druhej časti a nezabudnite like, odber. Hranica ako vždy 5 lajkov. Takže ja si to tu zatiaľ vyťažím. Tento track som získal, že som hral vo skrine. Nepochopíte to, ak sa nepozriete na prvý diel. Kto sa pozerá práve na tento diel, pozrite sa na ten prvý diel simulátor hrabania snehu #1 a toto bude simulátor hrabania snehu #2. Viem, že som natáčal ešte jedno video úplne prvé na tomto kanále, ale to nesúvisí s týmito dvoma videami. Aha, o tomto som hovoril v prvej časti, že by som chcela, ale ono to stojí 1 milión a vyčistí to skoro všetko. Ono zobere strašne veľa snehu a je to proste drahé, 1 milión, ale je to dobré. Už máme 62% na queste, to je výborné. 14% na aute, už 4000, tak, nie 14. Takže ja vždy vo skrine, napíšte mi do komentárov, že či by som mal hrať vo skrine na tie auta, alebo by som to mal nahrať vo videu. Povedzte mi do komentárov, alebo kupovať vo videu tie auta, kupovať vo videu tie auta, napíšte do komentárov. Bol by som rád, keby ste dali like, odber. Kto tu je nový, nezabudnite dať like. A už natážame 2 minúty, mám 75%, to šupneme na ďalší quest. Vlastne nešupneme. Už mám 6000. Aha, takže ja to vyprázdním a hneď zase. Takže už to vyprázdňujem. Už to pomaly vyprázdňujem, už mám 10 000, to je výborné. Dáme to po 35-ke teraz. A vrátim sa, keď budem na tom parkovisku a dorobím ten quest. Už som späť, už tu aj robím, už mám 81%. By som bol rád, keby sa mi to odbuglo, dobre. No, už to bude mať ten quest hotový pomaly. A ja by som sa už rád dostal do tej druhej dimenzie, alebo jak to tam je, kde je Vendali, alebo tak niečo. Tak niekde. A ak nie ste na mojom starom kanále, nemáte odber, tak určite dajte odber, volá sa to Komi.sk. Prezývku to má Super 3. Môžete napísať Komi.sk a nájdete tam Super 3 a dajte tam like, odber, komentár, napíšte. No už mám ten quest hotový, koľko dostanem z toho? 3500, no to není dosť, ale ani málo. OK. 3500, teraz to idem vyprázdniť. A čo máme za ďalší quest? Takto zvládnem 25 000, ja už som zvládol 30 000. A vôbec tento diel nenatáčam 3 hodiny, natáčam ho iba 4 minúty a budeme natáčať spolu 20 minút. Škoda, že s nami nemôže byť ten Matúš, ten môj kamoš, a bol by som rád, keby bol tu, aby mi pomáhal, lebo mi vždy pomáhal v tejto hre, bol taký dobrý, mi pomohol. Ja to chcem predať, netočiť. Poď takto. Predaj to. No, takže už to predávam. Ty krásne, ja už mám 20 000, tom si ani nevšimol.
Ja by som si mohol ísť niečo kúpiť. A už viem rovno aj čo. Len tam musím dojsť. No. To už si došiel? Ešte nie, tak tu si môžem rovno vyskočiť aj spredať tento backpack. Tak nič, tak budem robiť. Tak s tým nebudem robiť, ja si radšej vyťahnem toto. OK. Si sa ešte furt predávaš, toto predám. Predám to, hovorím, tak to nepredám. Dobre, už nasadnem do auta a môžeme ísť. Cúvaj, dobre. No, takže si mal točiť tam, no nevadí. Poď, toč to. Toč to. No dobre. Takže presne dojdem tam, kam chcem ísť. A idem utratiť tých 23 000. Neutratím všetky 23 000, ale idem sem. Som zaparkoval dobre, perfektné. Parking Simulator 2018. Čakaj, toto som si nekúpil, no nevadí. Toto by som si kúpil. Stojí 500 000. Keby ma zaujímalo, čo je toto. Čakaj, nechápem. To ukazuje baja, keď to kúpim. Posielaj. No, aha, tak ja to nemôžem kúpiť, škoda. Tak ja si kúpim toto, vakuum. Store item. OK, takže sa pozrieme do backpacku. Že aké to je. Čakaj. Prečo to tu nemám? Story. Take item. OK, zobral som ten item. Dobre, takže je to. Aha, ja som už to mal. Nevadí. Teraz mi to posielajú. No dobre, takže ako vyzerá? Ten vakuum. To tam ešte ako zapojené. Ma zaujímalo, koľko to bere. Oh my god. To bere strašne veľa. Oh my god, to bere strašne veľa. Toto som si mal kúpiť skôršie. Oh my god. No nevadí, idem na. No. Nebudem sa tu takto a idem na quest. Aha, darček. Auto, nezraz mi ten darček. Dobre. Pochybujem, že ja som mal jedného kamoša, čo z toho darčeka dostal 1000, ale pochybujem, že z toho darčeka dostal 1000. Ale možno dostal, možno nie. Nikto nevie. Jedine on. Si naštartoval. Dobre, takže tuto si urobíme. Zoberieme tuto. Jak to, že to zoberieme? Tuto si to tak ideme. Nelaguj! A basta. A nechoď vedľa cesty. OK, mám 7%, to uvedem dlho ešte. A už vidím, že už máme 9 minút. Ja napíšte do komentárov, že či mám dávať dlhšie diely, alebo naopak kratšie. Posielajte mi tu správy. Ja sa snažím natáčať. Takže ja si to takto prejdem. A jak nepoznáte youtubera Games, tak mu dajte určite odber, like. Podľa mňa je to dobrý youtuber, podľa mňa. A teraz odo mňa pýta logo, aby som mu urobil. No takže, kamo, takže ja sa ti teraz na ňo vrhnem, keď dotočím video. Takže predám, koľko dostanem. Tak tu si to predám a ešte predám backpack. Že backpack nemôžem predať. Ja tam nič nemám.
Tak toto tu ber. Hustý. Toto je jaké dobré. Ten vakuum je jaký dobrý. Čo to nechce predať? Hustý, ale to dobre zarába. Takže toto bolo z tohto videa všetko, z tohto dielu všetko. Ja sa s vami lúčim a čaute.